Dobrý deň, opäť vás vítame pri sledovaní nášho pravidelného magazínu o dianí v Novom meste. Dnes máme pre vás prichystané dokonca až dva rozhovory s predsedami poslaneckých klubov. Nezanedbáme však ani novinky o miestnych školách a výzvach samosprávy. Prajme vám ničím nerušené sledovanie. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Nové mesto tvorí 25 poslancov. Tí sú, okrem dvoch poslancov, rozdelení do troch poslaneckých klubov. Predsedom klubu Žijeme Novým mestom je pán Stanislav Winkler, ktorý tiež pôsobí ako zástupca starostu. Vítajte u nás v štúdiu, pán Winkler, dobrý deň. Ďakujem pekne, ďakujem za pozvanie. Pán Winkler, ambíciou našej televízie je zoznamovať našich divákov aj s poslaneckými klubmi. Vy ste teda šéfom jedného z klubov, ktorý pôsobia v Novom meste. Vás Bratislavčania poznajú, ste aktívni v komunálnej politike už od roku 2010. Ja by som sa chcela opýtať na to, čo ste robili predtým, na vaše vzdelanie a profesiu, čomu ste sa venovali. Vzdelaním som inžinier-ekonom. Profesne sa venujem zdravotníctvu od skončenia školy. Vždy ma to lákalo. Ešte pôvodne som chcel ísť na medicínu, tak z toho potom zišlo. Takže robím v tom odbore od roku 1981. Pracoval som kedysi v štátnom podniku, volalo sa to Medika, potom sme založili vlastný podnik ako distribúcia zdravotníckych pomôcok a zdravotníckych materiálov. Spomeniete si ešte na ten úplne prvý moment, kedy ste sa rozhodli vstúpiť do komunálnej politiky, čo bol ten spúšťač, čo sa udialo? Určite si na to pamätám, pretože v období 2003-2004 sa pripravoval nový územný plán mesta Bratislavy a my sme ako občania v lokalite Bielý Kry sa o to zaujímalo, pretože územný plán mesta ovplyvní život mesta, mestských častí na 20-30 rokov dopredu, tak sme sa zaujímali, čo sa chystá v Novom meste v lokalite Bielý kríž. Vtedy sme založili občianske združenie Bielý kríž v auguste alebo v septembri roku 2004 a odvtedy v podstate začínajú moje také aktivity. Aké sú vaše doterajšie úspechy, ak by ste mali vymenovať tri kľúčové oblasti alebo konkrétne projekty, čo by to bolo? Ja som spomínal, ja som z lokality Bielý kríž a to boli kedysi také chemické štvrte Bielý kríž, Dimitrovka, Mierová kolónia a musím povedať, že tam sa 15 rokov od revolúcie nezmenilo nič. Bola tam stará ošarpaná škola s azbestovou strechou, hrozné detské ihrisko, malá škôlka, takže v prvom rade je to rekonštrukcia školy a nadstavba škôlky, materskej škôlky v Dimitrovke. Ďalej je to park na Bielom kríži, ale myslím povedať, že aj celkovo tá zmena, ktorá sa udiala v Novom meste, investície do škôl, do verejných priestorov, čiže to sú veci, ktoré samozrejme nie ja sám, ale v spolupráci s kolegami poslancami sa nám podarilo ako zrealizovať za posledné obdobie. Fajn, skúsme to premostiť aj so stanovenými cieľmi, čo vás čaká v najbližšej dobe. Vy ste v kampani menovali napríklad spustenie pilotného projektu rezidenčného parkovania na Telnom poli, či výstavbu dvoch nových, rekonštrukciu už dvoch existujúcich materských škôlok. Aká je tá situácia? Celkovo alfa omega tohto volebného obdobia pre mesto a mestské časti a samozrejme aj pre našu mestskú časť je spustenie rezidentského parkovania. My sme 4 roky sme sa potácali s mestom od jedného mantinelu k druhému. Mali sme pripravené projekty rezidenčného parkovania v podstate v celom Novom meste. Nepodarilo sa nám to, lebo presne poslanci mesta sa nevedeli dohodnúť s primátorom na zmene štatútu na VZN-ku, takže 4 roky sme strátili. Takže teraz sme mali stretnutie pred minulý týždeň s primátorom mesta, bol tam starosta, bol som tam ja, boli tam moji kolegovia, takže tá predstava je trochu iná. Budú celomestské zásady, čiže realizovať to bude mesto s tým, že jednotlivé mestské časti sa budú pridávať k parkovacej politike. Ale my sme sa dohodli, toto je projekt na 2 roky. Skôr to mesto a mestské časti nedokážu spustiť. Ale pretože my máme lokalitu, ktorú ste spomínali, zimného štadióna, už pripravenú. Už máme pripravený projekt. Dohodli sme sa, že my a Ružinov jednu lokalitu, myslím, že je to 500 bytov, spustíme už tohto roku. Čo tie materské škôlky? Materské škôlky máme
pripravené projekty dve materské škôlky a dve budeme rekonštruovať. Máte aj predstavu o časovom horizonte? Materská škôlka na Teplickej, tu čakáme na stanovisko ministerstva poľnohospodárstva, aby nám schválilo podmienky výberového konania. Púšťame sa do toho, čakáme na nich, chceme sa do toho pustiť ešte v tomto polroku, čiže predpokladám, že do konca budúceho roka by to malo byť, a tú mierovú kolóniu predpokladám, že do konca volebného obdobia. Čiže mali by sme získať 200 miest pre predškolákov. Ja vám ďakujem za tieto informácie. Náš čas sa bohužiaľ kráti, ale na záver mi ešte nedá neopýtať sa na nejakú takú zvesť, posolstvo pre občanov, keby ste chceli niečo odkázať. Ja mám pre novomešťanov jednu prosbu a jednu takú ponuku. My spúšťame už 6. rok náš participatívny rozpočet a teraz sa pripravujú občianske projekty pre rok 2020. Naši participatívci budú chodiť po jednotlivých štvrtiach mestskej časti. A bol by som rád, tam je termín do 30. apríla, bol by som rád, keby v čo najväčšom počte na tieto stretnutia chodili. Je to pre nich, aby oni si povedali, čo ich trápi, aké problémy majú, a verím, že tých projektov bude hodne. Ďakujem za vašu prítomnosť v štúdiu. Ďakujem. Milí diváci, našim hosťom bol pán Stanislav Winkler, predseda poslaneckého klubu Žijeme novým mestom a zástupca starostu. Mestská časť Bratislava Nové mesto vyhlásila obchodnú verejnú súťaž na prenájom budovy servisného objektu Jama. Účel nájmu je zriadenie gastroprevádzky v parku Jama, ktorý pokrýva viac ako 17 000 m2 plných zelene a športových aktivít. Záujemcovia o vybudovanie a prevádzkovanie reštaurácie či kaviárne môžu získať bližšie informácie o podmienkach súťaže na webovej stránke mestskej časti. Uzávierka je 29. marca. Zápisy do prvých ročníkov pre nový školský rok sa na 8 základných školách v Novom meste budú konať v piatok 5. apríla od 14. do 18. hodiny a v sobotu 6. apríla od 8. do 12. hodiny. Aktuálne prebiehajú na viacerých školách dni otvorených dverí, ktoré majú rodičom pomôcť v rozhodovaní sa o voľbe vhodnej základnej školy. Navštíviť môžete v druhej polovici mesiaca ešte základnú školu na Cádrovej a Riazanskej ulici za kasárňou a tiež na Odborárskej či Sibírskej ulici. Dňa 12. marca sa začali výkopové práce v mieste zosuvu na ulici Horná Vančurová za hydrometeorologickým ústavom v smere na Suchú ulicu. V prípade dočasnej neprejazdnosti je možné využiť prejazd Strážnou ulicou. Predpokladaný termín ukončenia prác je jún 2019. Informatika, prírodné vedy i cudzie jazyky sa v Novom meste budú vyučovať v lepších podmienkach. V troch základných školách pribudnú aj vďaka podpore Európskeho fondu regionálneho rozvoja nové moderné učebne. Už v budúcom školskom roku sa žiaci v Novom meste budú učiť po novom. Mestská časť Nové mesto získal na projekt zmodernizovania učební finančnú podporu z eurofondov vo výške 100 000 eur. Spoluúčasť mestskej časti je 10 000 eur a zvyšok nákladov, stanovených na približne 200 000 eur, sa dofinancuje zo štátneho rozpočtu. Podľa teda najnovších informácií z investičného oddelenia budú nové učebne na základnej škole Jeseniova, Riazanská a tretia bola Sibírska. Prečo je dôležité inovovať učebne v školách? Tak v školách všeobecne, keďže vieme, aké budovy zdedila mestská časť, vlastne delimitáciou budov školských zariadení boli nie vždy v ideálnom alebo vyhovujúcom stave, čiže je nevyhnutné aj z ohľadom na vek budov, ale aj z ohľadom na výučbu a vôbec požiadavky nové, ktoré vyplývajú aj z pokroku celkového, inovovať. Na základnej škole Riazanská vzniknú biologicko-chemická a jazyková učebňa a na Jeseniovej pribudne učebňa informatiky. Na základnej škole Sibírska sa záujem detí o technické odbory posilní aj vďaka novej polytechnickej učebni, kde budú môcť žiaci tvoriť, používať jednoduché nástroje, netradičné materiály a učiť sa techniky ich spracovania. Deti sú naša budúcnosť, čiže každá jedna koruna alebo každé jedno euro vložené do školstva sa nám vráti v podstate tým, že tie deti budú vedieť, budú mať prístup k nejakým informáciám. Tá internetizácia, tie školy, učebne, to sú veľmi dôležité. Dôležité veci na to, aby sme vychovávali tie naše deti, ktoré vlastne nám to budú raz oplácať. Táto dotácia sa týka troch základných škôl v Novom meste. Plánuje mestská časť sa uchádzať o ďalšie projekty v tomto smere? Myslím si, že určite áno. Naša mestská časť sa pravidelne zapája do víziev.
Naposledy som to predebatoval, ale nejaké výzvy som konzultoval s pani Effenbergerovou a myslím si, že sme v každej jednej výzve. Nové učebne pravdepodobne potešia nielen žiakov, ale aj pedagógov. Ostáva veriť, že ich počet v budúcnosti ešte narastie. Komisia pre školstvo a vzdelávanie sa zaoberá hlavne teda materiálmi, ktoré sa týkajú školstva. Či už sa bavíme o nejakých poplatkoch, či už sa bavíme aj o nejakých investičných požiadavkách škôl, ale aj z hľadiska nejakej metodiky alebo plánovania hodnotenia činnosti škôl ako takých. Komunikujete nejak aj s občanmi, dostávate nejaké podnety ohľadom samotných škôl, či už výučby alebo skôr možno aj technického stavu a zabezpečenia výučby v Novom meste? Tak s občanmi samozrejme komunikujeme, jednak ako poslanci teda máme k dispozícii, alebo teda sú zverejnené naše adresy, ale aj telefónne čísla. Samozrejme ako poslanci nielen na komisii, ale aj na rôznych radách škôl, kde sme ako poslanci členmi rady škôl, s občanmi prichádzame do styku, ktorí sú členovia a rovnako dostávame podnety práve že na maily aj ohľadom nejakých investičných požiadaviek zo strany či už rodičov, alebo aj takto na zastupiteľstve majú možnosť odprezentovať nejaké svoje požiadavky. Pre televíziu Bratislava Kristýna Baluchová. K informovaniu o dianí v samospráve jednoznačne patria aj rozhovory s poslancami miestneho zastupiteľstva. V mestskej časti Nové mesto sú funkčné tri poslanecké kluby. Klub novomestskej zmeny, Žijeme novým mestom a klub nezávislých poslancov. V štúdiu dnes vítame lídra novomestskej zmeny, pána Juraja Petroviča. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Petrovič, vy ste v samospráve začali pôsobiť len minulý rok. Skúste nám prosím stručne načrtnúť, kde a ako ste pôsobili predtým, vašu profesiu, vzdelanie. Tak ja som pôvodným vzdelaním hudobník, ale nikdy som sa hudbou neživil, pretože to bol skôr sen možno môjho otca a ja som v podstate po skončení konzervatória odišiel do úplne inej oblasti. Začal som sa venovať technológiám pre životné prostredie, ktorým sa istým spôsobom venujem dodnes. Posledných 10 rokov sa venujem aplikáciám technických plynov v najrôznejších oblastiach priemyslu. To je, čo sa týka tej profesnej kariéry. Čo sa týka politických aktivít, tak síce som poslancom len niekoľko mesiacov, ale už 15 rokov som členom občianskej konzervatívnej strany, ktorej som momentálne podpredsedom. Takže možno z hľadiska tej veľkej politiky, tých politických aktivít bolo relatívne veľa. Snažili sme sa aj cez hromadné pripomienky občanov, cez ďalšie aktivity, organizovanie najrôznejších demonstrácií a tak ďalej. V podstate presadzovať nejaké hodnoty, považujeme sa za nositeľov ideálov novembra, považujeme sa za niekoho, kto si ctí hodnoty, ktoré demokracie a právneho štátu, takže hovorím, tá moja politická kariéra je trošku dlhšia ako tá poslanecká. Pekne ste zhrnuli aj takú motiváciu na úvod. Ja sa ešte opýtam, či si pamätáte aj tú prvotnú myšlienku alebo pocit, keď ste dostali tú informáciu, že ste zvolení aj za poslanca miestneho zastupiteľstva, ako ste sa cítili? Tie pocity boli veľmi zmiešané. Nás 8, ktorí sme v podstate členmi klubu novomestskej zmeny, sme kandidovali a podporovali v kandidatúre kandidáta na starostu, ktorý bohužiaľ neúspel, Matúša Čupku. Takže tie pocity boli tomu zodpovedajúco zmiešané. Na jednej strane som sa samozrejme potešil a bol som vďačný voličom, že mi teda dali dôveru. Na druhej strane ma mrzelo, že zrejme mnohé z tých vecí, ktoré sme aj v kampani spomínali, nebudú tak ľahko realizovateľné, pretože proste ten náš kandidát neúspel. Takže tie pocity boli zmiešané, ale hovorím, skôr to bol nejaký pocit zodpovednosti a toho, že nás teda čakajú 4 roky práce. Skočíme rovno k poslaniu vášho poslaneckého klubu. Okrem vás otvorí teda ešte 7 poslancov. My ich poznáme, chodívajú k nám do štúdia, ale skúste aj tak zhrnúť vaše hodnoty, alebo prečo vlastne vznikol tento poslanecký klub. Ako som spomenul, je to v podstate skupina ľudí, ktorá podporovala v kandidatúre Matúša Čupku ako kandidáta na starostu a spojili nás v podstate podobný postoj k problémom Nového mesta. To znamená výstavba, to znamená nejakým spôsobom finančná disciplína, veci, ktoré sa týkajú ochrany životného prostredia, čiže také tie základné hodnoty, kde sme vnímali určité deficity v mestskej časti a mali sme pocit, že je potrebné teda zmeniť aj prístup možno k riešeniu tejto problematiky. Takže my sme vyložene hodnotová skupina ľudí, ktorá zdieľa spoločné hodnoty, ktorá má na mnohé veci podobný, ak nie rovnaký názor. Takže ten klub vznikol úplne prirodzene v podstate týmto spôsobom veľmi krátko po voľbách. Keďže volebné obdobie ešte len začalo, nemôžem sa vás pýtať už na realizované projekty, ale skúste prosím uviesť nejaké 3 konkrétne body z vašej plánovanej agendy, vaše priority. Čo sa bude diať? Tak úplne primárnou prioritou samozrejme je prijatie zodpovedného rozpočtu mestskej časti. Bohužiaľ, v tomto sme stále ešte v rozpočtovom provizóriu.
čo spôsobuje určité problémy napríklad aj organizáciám, ktoré sú zriadovateľskej pôsobnosti mestskej časti, pretože musia v podstate aj mzdové náklady riešiť len na základe 1/12 minuloročného rozpočtu. Nemôžu teda nejakým spôsobom prebehnúť tie navýšenia, ktoré by v podstate mali prebehnúť, alebo to vykrývajú z iných prostriedkov, ktoré potom tam zase chýbajú. Takisto, čo sa týka kapitálových výdavkov, máme pocit, že rozpočet je veľmi optimistický na strane príjmov a veľmi rozšafný na strane výdavkov. Takže čaká nás ešte veľa práce s rozpočtom a myslím si, že to je absolútna priorita momentálne. Keby som mal spomenúť ešte ďalšie veci, tak určite je to územné plánovanie a doprava. Ja konkrétne teda som aj kandidoval, žijem na Kramároch, kde teda s dopravou takisto ako kolegovia na Kolíbe bojujeme možno ešte viac ako inde v Novom meste. Takže jedna z priorít je určite riešenie aj teda dopravných problémov. Parkovacia politika, uvidíme, ako v spolupráci s mestom budeme musieť nejakým spôsobom riešiť. A výstavba samozrejme, to znamená územné plány zón a takisto v podstate nejaká aktualizácia územného plánu mesta, presadenie nejakých zmien, aby bolo možné robiť územné plány zón aj tam, kde povedzme nie je konkrétne územný plán mesta tak konkretizovaný, aby sa to zatiaľ dalo. Na tom pracujú kolegovia, ktorí sú členmi nášho klubu a súčasne sú aj mestskými poslancami. Mm-hmm. Takže máme dvoch mestských poslancov v našom klube, čo nás veľmi teší, pretože takisto pomáhajú nejakým spôsobom v rámci mestského zastupiteľstva presadzovať určité naše priority. Mm-hmm. Je to veľmi zaujímavé, držíme vám palce, náš čas sa bohužiaľ kráti. Ja vás poprosím ešte na záver o nejaký odkaz pre Novomešťanov, čo by ste im chceli odkázať. No, ja by som Novomešťanov skutočne poprosil ešte o trpezlivosť. Musíme teraz v prvom rade schváliť rozpočet. V tom rozpočte určite budú aj veci, ktoré všetkých vás nejakým spôsobom zaujímajú, ktoré vás ťažia, ktoré vás tlačia. A my sa určite budeme snažiť, aby aj tie priority, ktoré vy cítite ako dôležité, aby sa v ňom nejakým spôsobom objavili. Ešte raz ďakujem, že ste prijali naše pozvanie do štúdia. Ja ďakujem za pozvanie. Milí diváci, našim hosťom bol pán Juraj Petrovič, predseda poslaneckého klubu Klub Novomestskej zmeny, ako inak v mestskej časti Bratislava Nové mesto. Milí diváci, veríme, že tretí poslanecký klub nezávislých poslancov vám predstavíme už o 2 týždne. Do skorého videnia.